Moje meno je Denis a vítam vás u ďalšieho videa. Natáčali sme jedno video od Robloxu, volá sa tam mapa 3008 a teraz sme začali ďalšiu hru názvom Squid Game. Je to v Robloxe, je to v podstate aj vo Fortnite, ale aj v Call of Duty. Budeme sa dneska takto srandovať, budeme robiť blbosti. Je tu so mňou dneska zase môj brat. Ahoj. No, už stihli aj zomrieť, to je super. Pro všetko rovnaké, my hlavne teraz hlavne hráme druhú časť Squid Game. Čo ty na to hovoríš? Zomrel si? Jo, ešte nie. Nice, dobre, vyhral som. Idem ďalej, postupujem. Koľko tých sme zostali? Neviem koľko sme... Dobre, som späť. Je, to je tá bitka, ja sa musím niekde schovať. Nechcem dostať na pič. Dajte mi pokoj. Ja chcem prežiť. Mňa nechajte na pokoj. Musím dávať pozor, lebo toto nie je dobré. Ja... Daj mi pokoj. Ticho. Nebij ma. Kde pôjdem? Rýchlo. No, asi tam. Dobre, ja zostanem tu. Aha, ty vlastne keď stlačíš na displej, tak búchaš. Ale ja radšej zostanem tu, lebo niekto sa nahnevá, dobíje ma. Chcem pokračovať v hre. Dostanem, Zedro. Uveríš? Dobre, yes, dobre. Okay. Som prežil. Som to ináč. Minule som to hral Cedro a nebol som na tom dobre. Ale na Fortnite, to piči. No, ináč Fortnite to by som si už zahral ináč, ale nemám teraz ako. Však keď bude monitor alebo Xbox, vtedy vlastne začnú normálne videa, budete vidieť aj na mňa, na kamere, bude normálny zvuk, všetko, ale teraz sa na tom takto. No vlastne, tu sú teraz hráči, čisto ako v tom filme. Koľky majú byť? 5? Hej, 5. Zabudol som ináč, čo je druhá hra. Ja som nehral ináč prvú, druhú a tretiu. 5. Hej, ja som bral iba tú 4. ináč. Minca. Moja minca. Druhá minca. No. Som bral mi mincu. Dobre, tak sa budeme chillovať. Díky za mincu. Neviem, čo robím si teraz za hru. Ten seriál som videl veľakrát, ale neviem si zapamätať už ani, čo to boli za hry. Všetky mince im berem. Každý má jednu hru. Teraz napríklad on je 4. A máš tam takú červenú guličku a medzi tej červenej čiary máš takú zelenú. A ty musíš presne trafiť na tú zelenú. Ak nedáš dobre celý ten čas, tak si
výpadov. No vlastne čas, no, stredete a môžeš ísť na robičko. Presne tak, takto si budem spievať, keď nebudem robiť. Dobre ľudia, vrátim sa k vám. Vidíš? Zomreli. Presne vidíte? Hej, a idem ja. Ja som tretí, dobre. Poďme na to. Jedna. Ináč škoda, že nemôžeme vidieť, čo robí. Sorry chlapci, ak to nedám. Už? Ešte nie. Ale neviem, jak sa to hrá. Dobre, prešiel som. Nikdy som to nehral, toto. Dali sme to. Dúfam. Yes. Vyhrali sme. Vyhrali sme. Vyhrali sme. Nie, v tomto som prehral. No hneď, jak začala hra. Som prehral. Takže, v pohode. Neviem. Kam mám ísť? Koľko vidíme vlastne dokopy? 20. To prehrajú. Prosím, počkaj ticho. Prehral som. Sme v hre. Si v hre? Dobre, budem skákať. Skáčem na mieste. Aha, dobre. Poď rýchlo tam, poď tam. Dobre, som tu. Takže počkáme na ďalšiu hru. Dobre, ideme na to. Poď rýchlo tam, poď. Hej, si kúpim monitor. No, tak som sa opýtal, že si kúpim monitor. No. Není, bol som tam. Naozaj uvidíš. Čo som to povedal tam, jaké alebo čo som hovoril? Minulú hru, teraz, čo bola predtým, raz sme hrali to, že sme sa museli zabíjať, len ja som nechal stopnuté, takže ste mi to nemohli nahrať, sorry. Vadi, máme to. Sme prešli. Čo som? Zde ukazuje 24. Dobre, sme tu, som dvojka. Sedro, my prehráme. Som zvedavý, čo to je.
Šuť. Vieš, čo som mal robiť? Ja som mal 40 Už bude na budúca hra. Sorry ľudia, neprehrali sme. Aha, tu si vedľa mňa. Tu si hneď vedľa mňa. Tak už nie. Ušiel si. Poď do hry, poď tam, poď na žlté. Napíšte mi do PUBG. Myslím, že hej. Možno. Dobre, musíme počkať, kým sa pôjdeme do hry. Dobre, ideme na to. Okay. Kde si? Prešiel si? Nice. Dobre. Takú tvár má zaškvarenú, ty kokos. Schovaj sa. Zamrel si, čo? Ja nie, ja žijem. Stále žijem. Ja žijem. Čím? No, sme späť v ďalšej hre. Jak sa zvolá táto hra? Koľký som? Nevadí. Som teraz 4. Tak si zvedavý na to, čo bude. Myslím, že 4. Čo to je za hru? Aj stal som to. Dali sme to. Dobre ľudia, budem končiť. Ak sa vám toto video páčilo, zanechajte like, nezabudnite odber. Ak sa vám páčia moje tvorby, dole v popiske vám napíšem meno Cedrika na Fortnite aj na Robloxe.